ideme si tentokrát zahrať Toka Boka. No, takže prídu tu aj deti. Chcem urobiť nejakú srandu a zmizni okamžite. A ja sa staň tam. No niečo som počula. To čo si spravila? To čo si spravila? Takže pekne ju sem vrátim a ty ideš do sklepu. Tak, tuto sa budeš pekne učiť. Pozri, tu máš vodu, tu máš pero. A stačí ti táto voda. A opováž sa vyžrať nejaké dobré veci. Opováž sa, ti hovorím. A posteľ na tu ani nepomyšli a píš úlohu. Babetko. Dúfam, že dneska zaspí. Tíško, spínkaj, tíško. No, idem mu dať nejaké radšej postielku. Ja by som musela okolo neho skákať. Keď mu dáme postielku. Konečne zaspal a ja si môžem ísť oddychnúť. Tento oddych mi už chýbal dlho. No, už sa začína trošku stmievať. Začalo sa stmievať, tak ja už idem zavolať moje dieťa zo sklepu, či má všetko napísané. Čo máš? No dobre, nemám čo iné robiť. No. Tak, dobrú noc. A už je konečne ráno. A zase som stala prvá, a takže som hladná. Chceme zase niečo zlé spraviť. A nech sa topí. A ja môžem ísť do jeho postele. Konečne dúfam, že to je moje zlatičko. Čo to robíš? A zase ideš ráno do sklepu. No, prídem si pre teba večer. Tak teraz potrebujeme ho ísť nakrmiť a postarať sa o neho predsa. Dobre. Ideme si urobiť radšej jedlo. No. Dobre, už som to tu trošku spotkala. Čiže bábätko spí, tak sa ja môžem ísť osprchovať. Počkať, no takže dajme si to tu. Pozor, trošku. Takže ja som sa prezliekla. Trošku si treba zarelaxovať. Chvíľu budem mať masku. Dúfam, že si to stihne všetko moja dcéra napísať. Bude sa len učiť. Keď takto bude sa chovať
mojemu dieťaťu. Toto je akože zvuk mývať. Ale musí si zobrať aj svoje bábätko. Počkej, ja si skoro zabudla peniaze. Trošku peňazí zobereme a môžeme ísť do obchodu. Takže v obchode potrebujeme kúpiť nejaké vecičky na jedenie, lebo sme už vyhľadli a moja dcera je stále v sklepe. Do akého obchodu by sme išli? Toto je môj najobľúbenejší obchod. A moja mama tam kedysi pracovala, tak ideme sa sem pozrieť, aké je to tu teraz. Takže máme tu vecičky. Prosím vás, vo videu si nevšímajte zvuky môjho vtáka a mojej sestry vtáka, lebo naozaj neviem prečo to robia, ale niekedy hučia dosť. Tak kúpime tieto veci, ktoré potrebujeme najviac. Dobre, už nemáme pre naše dieťatko mliečko a mohla by som dnes urobiť pizzu. No ale tu sa mi to sem asi nezmestí, tak ju bohužiaľ nemôžem urobiť. Špagetky. No špagety, tie tiež nie. Dobre, tak. Dobrý deň, budete platiť v hotovosti alebo kartou? Chcem platiť hotovosťou. Nech sa páči. Všetko by sme si to mohli zobrať v tomto. Choďte vrátiť košík a nie, takto to sa mi nemalo stať. No nevadí. Chcete toto? Tašku? Jasne. No. Dobre, môžeme ísť už konečne domov. No a doma som zvedavá, či sa moja dcera učí. No, predpokladám, že spí v tej posteli. A dneska, keď všetko napíše, tak pôjdeme na mini výlet. Dúfam, že to teda má napísané. Tak, konečne sme sa už vrátili. Môžem to položiť sem. Kde mám mobil? Musím si zobrať mobil. Prosím ťa, môžeš mi
Jasné, nie je problém. Ahoj, chceš postrážiť dieťa? Jasné, môžem, ja mám rád detí. Tak. Za to učenie by sme mohli ísť niekam. Jupi, konečne. Už som sa fakt naozaj nudila. No takže moja dcera napísala všetky úlohy a môžeme ísť už konečne na výlet za snehom. No kde by sme išli tento raz? Môžeme ísť sem. Tak, už sa všetci tešíme a najviac sa tešíme na parádne vecičky. Tak, Ježiš, nezýba. Rýchlo, nech si oblečem. Tak, už títo majú prestávku, takže môžeme ísť na laduň. A drž sa ma, lebo nedopadne to dobre. Počkať, ale mám tu len na niečo. No tak to teda neviem. Ale nemáme tu ďalšiu tam. Á, super, našli sme tu ďalšiu. Mne to... Prehrať s vlastným dieťaťom, tak to by bola hanba. Tak, výmena strán. Tak už toho máme obidve dosť. Už na dneska bude stačiť. A už pôjdeme domov. Mami, mne sa ešte nechce ísť domov. Poďme si tu sadnúť pri teplom ohníku. Dobre, zase nám bude trošku zima. No, zase zima začína byť. Môžeme sa už konečne vrátiť domov. Tak veľmi sme si to tu užili. Tak som veľmi rada, že sme sem boli. Už sa teším na ďalší výlet. Ale teším sa už aj na moje bábätko. Ešte nemáme preňho meno. Tak môžete napísať do komentárov, jaké meno by sa mu hodilo našemu novorodencovi. Ďakujem za stráženie dieťaťa. Nie je nič zač, tak ahoj.